Tak, dobrý večer, milí poslucháči, milí diváci televízie Kľúč od. Ako tradične po rozhovore v prvej línii sa rozprávame ešte aj pre portál kľúčod.sk a vy, milí poslucháči, diváci, ste mali možnosť rozhodnúť, ktoré otázky chcete položiť dnešnému hosťovi, ktorým je bývalý diplomát, bývalý politik, súčasný spisovateľ a možno aj poradca prezidenta Petra Pellegriniho, to sa ukáže, Jozef Banáš. Takže bola tu anketa, kde bolo 659 hlasov, už medzi tým to bolo aj viacej, už takmer 700, kde sa vyjadrovali ľudia v percentách a 57% sa vyjadrilo na otázku a teda 57% si najviac želá túto otázku. Čo ste radili alebo čo by ste poradili prezidentovi Petrovi Pellegrinimu pred summitom NATO vo Washingtone? Tak za prvé musím povedať, že ja ešte nie som jeho poradca, za druhé, ak budem jeho poradcom, tak pre otázky skôr kultúry a imidžu Slovenska za hranicami, čiže nie politickým poradcom. Takže to je taká otázka predčasná, že čo by som ja na to má poradcov, ktorí sú priamo na zahraničnú politiku. 24%, druhý najvyšší počet, žiadalo túto otázku. Čo hovoríte na výrok prezidenta Petra Pellegriniho v Poľsku o vojakoch NATO na Slovensku? O tom, že by sa mohol zvýšiť ten počet vojakov NATO prítomných na Slovensku? Neviem teraz, nevyhovorám sa, ale neviem presne, ako to povedal, neviem, že niečo také povedal, no ale tak samozrejme, tak sme členmi aliancie, musíme plniť isté záväzky. Dostali sme sa do aliancie po slobodnej voľbe parlamentu, hej. Ja som tedy tiež hlasoval v 2004, čiže máme isté záväzky a keď sú nejaké vojenské cvičenia raz u nás, raz v inej členskej krajine, tak samozrejme to musíme organizovať, ale bol by som zásadne proti tomu, keby sa ukázalo, že tu nastáva nejaká koncentrácia síl NATO s nejakým budúcou orientáciou zapojenia či týchto vojakov, či slovenských vojakov do konfliktu na Ukrajine. 10% hlasovalo za otázku, aký máte názor na výhru Labouristov vo Veľkej Británii a komunistov spolu so sociálnymi demokratmi a zelenými vo Francúzsku? No tak tá odpoveď je skoro rovnaká, či v prípade jednej alebo druhej krajiny, že tie doterajšie vlády v Veľkej Británii, konzervatívci a vo Francúzsku v podstate tá Macronová strana robili tak zle, že to prehrali na celé čiare. Ešte tam bola jedna otázka z tých komentujúcich, a ktorá mala najviac lajkov, lebo mali možnosť ešte aj pridať svoju vlastnú otázku. A to bola otázka, a my ju potom trošku obmeníme, lebo keďže mu ešte neradíte, tak je tým pádom zle postavená, ale to nevadí, my ju potom obmeníme. Písal poslucháč, kedy poradíte prezidentovi, aby vypovedal istanbulský dohovor a kedy poradíte, aby prezident jasne, rídzo a pravdivo pomenoval stav v našej suverénnej zahraničnej politike. Tak možno by sme ju mohli modifikovať tú otázku, že či by ste mu toto poradili? No tak ja som už povedal, že on má pre zahraničnú politiku poradcu pána Kubiša. Ja si myslím, že samotný pán Pellegrini, aby sme teraz nerobili z neho nejakého nemohúceho a neskúseného prezidenta, že si uvedome, že to je 20 rokov, človek, ktorý je 20 rokov vo vrcholovej politike, či bol asistent, však bol premiérom, bol predsedom parlamentu, má kontakty vonku, má zákulisné informácie, čiže to nie je človek, ktorému teraz treba permanentne radiť, aby sa tam, to možno predchádzajúce prezidentke bolo treba permanentne radiť. Pellegrinimu netreba radiť, má svoj názor a ja nevyhýbam sa odpovedi na tú otázku, ale ja naozaj nie som, ani keď budem poradca, tak nie pre zahraničnú politiku. Mali sme ešte aj druhú várku otázok a tá sa týkala viacej literatúry, tam hlasovalo do 200 ľudí a 73% z nich hlasovalo za otázku, že čo je podľa vás najväčší odkaz Štefánika a Baťu pre dnešnú spoločnosť? Dobrá otázka. Treba, obaja nám odkazujú, treba ísť za svojimi snami. Štefánik mal sen rozbiť monarchiu, Baťa mal sen postaviť veľkú firmu svetovú. Podaril, treba ísť, treba mať víziu, treba mať cieľ, treba mať vieru, treba mať vôľu, vytrvalosť, značenie a treba mať vďačnosť, to sú ich odkazy. Tým, ktorí nám pomáhajú, možno tomu stvoriteľovi hore, možno nášmu okoliu. A potom sa dostaví aj to kýžené víťazstvo. Druhá otázka, ktorá mala 11% najžiadanejšia. Čo si potrebuje Slovensko osvojiť z príkladu Avrela Stodolu? No, tú zaťatosť. V tom pozitívnom slova zmysle. Viete?
On bol zanietený, on bol tak zanietený vedec, že on mal pred sebou možno niekedy až na úkor možno rodiny, že proste išiel za tým svojím cieľom zvýšiť výkon tých turbín, ktoré on teda nevynašiel, ale zvýšil ich výkon na priemyselné použitie, aby uľahčil život človeku. Že mal opäť cieľ, hej? Mal opäť víziu pomôcť týmito turbínami a strojmi človeku. Tretia otázka, najžiadanejšia, ktorá mala 10%, a na ktorú sa dá jednoducho odpovedať, a je to otázka, kedy plánujete vydanie knihy o spisovateľke Božene Slančíkovej Timrave? Tak je to náročná práca samozrejme, ale veľmi radosná. Pevne verím, že sa mi to podarí napísať tak nejak do konca budúceho leta, aby to mohlo byť na budúcoročnom vianočnom trhu. A predsa len dám ešte aj poslednú otázku, ktorá mala síce iba 4%, ale môže byť inšpiratívna pre viacerých, ktorí radi čítajú knihy. A to je otázka, ktorú knihu ste prečítali ako poslednú a čo vás na nej potešilo? No tak viete, keď píšete dokumentárne romány, tak musíte čítať najmä knižky, ktoré súvisia s tým, čo píšete. Tak teraz čítam mohutne a iniciatívne a s veľkým nadšením prakticky celé dielo Boženy Slančíkovej Týmravy. A možno čo vás na tom potešilo najviac? Možno ja čo ma potešilo? No to ma potešilo, že tak samozrejme to je žena, že to je odvážna žena. To je typický príklad to, čo sme sa bavili, že je to žena alebo človek, ktorý sa odhodlal plávať proti prúdu, ísť za to svojou pravdou, nemali ju veľmi radi v tom regióne, kde žila Novohrade, lebo bola pravdohrana, išla za tým proste a neuhla. Ďakujem veľmi pekne a nech sa vám darí jednak v ďalšom písaní, aby aj tie preklady ešte viacej narastali, aby sa hlavne dozvedelo čo najviac aj zahraničných ľudí o tých našich významných Slovákoch a aby aj pre nich boli inšpiráciou. Ďakujem pekne. To bol Jozef Banáš. Ďakujem.